Slovensko bude mať novú leteckú spoločnosť. Áno, počuješ dobre. Taliansky SkyAlps oficiálne zakladá dcersku SkyAlps Europe priamo u nás. Získavajú slovenskú licenciu a bazovať u nás budú prvé dve lietadlá Dash 8 Q400. Vzhľadom na to, že SkyAlps už na Slovensko lieta čartre alebo napríklad sezónne lety na chorvátsky Brač, sa rozhodli vstúpiť na tento market z viacerých dôvodov. Za prvé, pre výhodnejšiu údržbu, napríklad v hangároch Samko, čo je bývalý Austrian Technik Bratislava. Po druhé, strategická poloha Slovenska a využitie potenciálnych nových alebo menej obsluhovaných trás, najmä zo Slovenska, ale aj okolitých štátov. A po tretie, obidenie úradných problémov. SkyAlps má väčšinu lietadiel registrovaných na Malte a keďže medzi Maltou a Slovenskom neexistuje priama dohoda o prenose takýchto registrácií, založenie slovenskej firmy tak bol najjednoduchší spôsob, ako tu legálne zaregistrovať lietadlá. Samozrejme so slovenskou registračkou ON. SkyAlps teda plánuje prepojiť Bratislavu so svojou hlavnou základnou v talianskom Bolzáne a postupom času ďalej lietať do ďalších hlavných európskych miest. V budúcnosti taktiež chcú k ich vrtulovým lietadlám pridať aj prúdové lietadlá Embraer, aby mohli lietať na dlhších trasách. Myslíte si, že je to zo strany aerolinky dobrý nápad, alebo schválne, ako dlho im dávate, že koľko tu vydržia? Poďte like a follow pre viac leteckých videí.